i poczuć veľmi dôležité informácie. A keď, aká téma? Zdravie. Dnes sme pozvali do štúdia človeka, ktorý o zdraví vie naozaj veľmi veľa. Je to autor viac ako 2000 vysielaní o prírode. Je to laureát výnimočnej ceny Eureka 2003. Pedagog, doktor honoris causa Piotr Kardaš. Vítajte v štúdiu. Srdečne vás vítam. Nie je určite prekvapením, že témou dnešnej sesie je otázka, ktorá je veľmi aktuálna a vyvolá veľmi veľa emócií vzhľadom na rastúci počet chorôb ľudí na celom svete, o ktorých každý deň nás informujú média. Chcel by som teda z tohto miesta vám približiť túto tému, aby som vyriešil prípadné pochybnosti, ktoré môžu u vás vzniknúť. Obdobie skorého jara podporuje infekcie nakazenia horných dýchacích ciest. To je také ako nahladnutie alebo chrípka. Vírus chrípky je to veľký zdravotný problém na celom svete. Vyvoláva 3 až 5 miliónov klinických infekcií a až 500 tisíc smrti ročne. V súčasnosti, v roku 2020, problém je ešte zložitejší, a to vzhľadom na rastúci v Európe počet ochorení vyvolaných novým typom koronavírusu SARS-CoV-2, ktorý vyvoláva nakazlivé ochorenie, nakazlivú chorobu COVID-19. Koronavírusy sú známe v medicíne od 60. rokov 20. storočia. Uvádzajú sa ako jedny z najčastejších príčin nakazení horných dýchacích ciest. To je okrem tých najznámejších vírusov chrypky. Ohrozenie, aké sa spája s takouto infekciou, vyplýva z tohto, že vírusy často mutujú, preto vyvolané infekcie sa vyznačujú vysokým stupňom tej chorobnosti. V bežnej sezóne nová odroda vírusa skupiny A a koronavírusu SARS-CoV sú závažným problémom na celom svete, a to tak u dospelých, ako aj u detí. Vírusy sa samostatne nevedia množiť. Sú podmienené fungovaním našich buniek, teda buniek, hostiteľských buniek. V kontakte s vírusom organizmus reaguje na tzv. Prírodzenej úrovni. To je tá prvá línia obrany organizmu a druhá, to je už konkrétna odpoveď založená na konkrétnych protilátkach, ktoré sú zamerané na konkrétny typ patogénu. V prvej etape nakazenia odohráva tá prírodzená odolnosť, tá imunita, ktorú máme vrodenú, ktorej fungovanie je v obrovskej miere podmienené celkovou fyzickou a psychickou kondíciou nášho organizmu. Náležitý a dobre fungujúci ten systém, imunitný systém, je schopný potom vytvoriť protilátky a má tzv. Imunologickú pamäť. To je tá odpoveď, ktorá chráni pred ďalšou infekciou. Ale musíme však zdôrazniť, že rozhodne najlepším spôsobom boja s vírusmi tohto typu je efektívna profilaktika nakazenia. V prípade koronavírusu nemáme zatiaľ vakcínu. Preto dôležité je vhodné podporenie nášho imunitného systému. Pretože to práve tento imunitný systém je tým prirodzenou bariérou a najefektívnejším obranným mechanizmom. Vďaka moci, sile imunitného systému môžeme efektívne predchádzať, ale tiež oveľa účinnejšie bojovať s už trvajúcou infekciou bez ohľadu na to, ako nebezpečný je vírus, ktorý vyvolal infekciu. Takže veľa závisí od nás samotných a od našej dobrej kondície. V prípade infekcia vírusom, ten priebeh choroby môže byť úplne iný podľa toho, aký je stav organizmu, toho hostiteľského organizmu. Môžu to byť veľmi mierne, môžu byť aj ťažké, ale môžu byť aj smrteľné prípady. Najviac nachylné na ťažkú podobu choroby sú osoby so zníženou imunitou.
Sú to staršie osoby, aj tí, ktorí sú dlhodobo chorí. A to takisto v situácii nadmerného fyzického a psychického úsilia, ktoré vynakladáme. Keď sme prepracovaní, keď sme vystresovaní, alebo keď sa nesprávne stravujeme, vtedy tá kondícia organizmu sa zhoršuje. A efektom toho je porušenie imunitného systému a časté nakazenia, infekcie. Ako sa predtým môžeme chrániť? Predovšetkým musíme sa postarať o správne, zdravé a uvedomelé stravovanie. Okrem toho, veľmi dobre je udržiavať vhodnú, primeranú fyzickú aktivitu. Takmer 20 rokov vo vysoko upriemyselnených krajinách je epidémia leniožstva. Správna výživa, bezpečné potraviny, optimálna aktívna fyzická aktivita a tiež schopnosť vládať stres sú to tie najdôležitejšie pro zdravotné činitele. Výsledkom je ochrana pred nakazením na jednej strane, to sú vírusné alebo aj bakteriálne, ale aj pred dlhodobými civilizačnými ochoreniami. Ale teraz podporou pre prozdravotný životný styl môže byť tiež rozumná a vhodná, prispôsobená potrebám organizmu doplnky, výživové doplnky. Myslíme tu najmä v prípade zvýšeného ohrozenia infekčnými ochoreniami. Dobre je zvážiť dodatočný prísun výživových a prozdravotných látok v našej diete. Výživové doplnky poskytujú bioaktívne zložky nášmu organizmovi, ktoré podporujú dobrú kondíciu celého organizmu. Podporujú optimálne funkcie imunitného systému, cievno-kardiovaskulárneho systému a podporujú tiež tie antioxidačné protiokysličovacie mechanizmy. Ktoré prípravky mali by sme vybrať, ale podporou pre optimálne fungovanie imunitného systému pre dospelých sú Duo Life Vita C, Duo Life Medica Formula Pro Select, Duo Life Medical Formula Borelis Pro. Ale pre deti, čo odporúčam? Duo Life San Vital Natural Kids Formula. Prečo Duo Life Vita C? Každý človek musí prijímať neustále vitamín C, pretože nemáme dostatočný prísun v každodennej strave, aby sme zabezpečili dobrú kondíciu ľudského organizmu. Nedostatok môže znížiť imunitu, máme pokles energie a vtedy môžeme ochoriť na mnohé choroby. Duo Life Vita C je to prirodzený vitamín C v tekutej podobe. Obsahuje nielen prirodzenú kyselinu L-askorbinovú, ale aj vzácne to biologické pozadie, to sú bioflavonoidy, karotenoidy, rastlinné enzymy, elagová kyselina, cink, horčík, B2, B6 vitamín E, aj vitamín A. V takej formule, vo svojom komplexnom prirodzenom prostredí vitamín C sa lepšie absorbuje a efektívnejšie pôsobí. Fungovanie vitamínu C je viacmerné. Je veľmi potrebné, je základom pre dobrú kondíciu organizmu. Takže odporúčam prijímať Duo Life vitamín C 25 až 50 ml denne, kde 25 ml to je 454% odporúčanej dávky dozy vitamínu C. Prečo používať ProSelect? Sú to výťažky z rastlín s širokým spektrom fungovania, podporujú nielen organizmus, ale aj srdce, cievne systém, aj pečeň, aj mladý vzhľad pokožky. Bohatstvo antiokysličovacích polyfenolov a imunostimulačných polysacharidov prispieva k lepšej kondícii organizmu a podporuje ochranu pred akutnými vírusovými ochoreniami, ale aj pred dlhodobými chorobami, tými civilizačnými ochoreniami, ako cukrovka, hypertenzia,
alebo rakoviny. V tomto období odporúčam DuoLife Medical Formula Pro Select. To sú dve kapsuly denne, čo vám odporúčam. Prečo? DuoLife Medical Borelis Pro. DuoLife Medical Formula Borelis Pro obsahuje zložky, ktoré tiež prejavujú veľmi široké spektrum fungovania, ktoré podporuje nielen imunitný systém, ale tiež prispievajú k zmierňovaniu priebehu už infekčných ochorení, ktoré chytíme. Vírusy, aj tie, ktoré sa spájajú s hubami, ale aj s boreliozou. Prípravok poskytuje vzácne antioxidanty, ktoré sa nachádzajú v bylinkových extraktoch a extraktoch z ovocia a zeleniny. Prispieva k udržiavaniu organizmu v najlepšej kondícii. Borelis Pro odporúčam dve kapsuly denne. Prečo DuoLife San Vital Natural Kit Formula? Pretože imunitný systém dieťaťa sa intenzívne rozvíja a pracuje tak, že sa učí zvládať vo všeobecnosti vyskytujúce sa patogény. Ale čo to znamená? To znamená, že naše deti ochoria častejšie ako dospelí, u ktorých ten pamäť imunitného systému je dobre vytvorená a umožňuje na rýchlu a efektívnu, na rýchly a efektívny boj s ohrozením. Na optimálne fungovanie dýchacích ciest v prípade dieťaťa obrovský vplyv má správna výživa. Ale v situácii z vyššej náchylnosti na infekcie, tá dodatočné doplnky, výživové doplnky sa môžu ukázať veľmi, veľmi vzácne. Odporúčam tento prípravok, aby sme podporili boj mladých organizmov s už prítomnými infekciami do horných aj dolných dýchacích ciest, aj v prípade tých mladých ľudí, u ktorých tieto infekcie často sa opakúvajú. DuoLife Natural Kids Formula San Vital je to 100% prírodný výživový doplnok určený deťom starším ako 6 rokov. Je zostavený na základe prirodzených vitamínov, minerálov a antioxidantov. Pochádzajú z rastlín, ale je tam pridaný aj organický cinok. Odporúčame tým doplňovať ten obmedzený jedálny lístok našich detí, ktoré nie všetko radi jedia. Podporujú antioxidačné procesy a v dôsledku to prispieva k zníženiu rizika nakazenia a počas choroby podporuje zmierňovanie príznaky a umožňuje ľahší priebeh tejto choroby. V čase zvýšenej potreby podporujeme deti 2x 5 ml po jedle, najlepšie po rozriedení vodou. V období zvýšených infekcií tie moje odporúčania môžeme profilakticky zvýšiť, aby sme ešte lepšie, efektívnejšie podporovali imunologický systém a znížili riziko vystavenia organizmu oslabenia. Takže na záver, najlepším spôsobom na zachovanie zdravia je investovanie do dobrej kondície organizmu, z toho do kondície imunologického systému. Prajem vám veľa zdravia a pozdravujem z tej mimoriadnej udalosti, ktorou je medzinárodná konferencia, online konferencia. Do počutia a dovidenia. Pán doktor, my ďakujeme za tie výborné poznatky a ešte také naozaj sústredené. Máte obrovské poznatky a predovšetkým ďakujeme vám za tie kľúčové informácie týkajúce sa imunitného systému. Veľmi ste ma ukľudnili. Pán doktor, veľmi srdečne vám ďakujem.